Ideme podať na generálnu prokuratúru dve podania. Jedno bude podanie na pána Puchovského, ktorý je asistent poslanca Progresívneho Slovenska Jaroslava Spišiaka, ktorý aj kandiduje do miestneho zastupiteľstva do Petržalky. Je to za jeho výrok, ktorý je na facebookovej stránke. No ide tam dnes toľko nábojov ako nikdy. A potom končia v Rusoch. A to je dobré. Verejne na facebookovej stránke svojej napísal, že je dobré, keď sa zabíjajú ľudia. Toto si nesmie verejne činná osoba dovoliť. A o zabíjaní ľudí, konkrétne hlavne deti, je aj ďalšie podanie, ktoré sa týka predsedu KDH pána Majerského, ktorý v televíznej debate povedal, že tie mŕtve deti v Gaze sú vlastne len komparzisti, že to nie sú naozajstné obete. Ja nepodlieham videjkam, kde sú naštafirované deti s prázdnymi miskami. V Gaze zavraždili niekoľko desiatok tisíc ľudí a niekoľko desiatok tisíc detí. Preto je za mňa na pováženie, že takýto človek, ako je pán Majerský, môže byť vôbec poslancom a že nikto ho za tieto činy nestíha.